Pred transformátorom vysokého napätia sme v tejto chvíli chránení. Žiaľ, deti zo základnej a materskej školy v Chrasti nad Hornádom majú vysoké napätie takmer na dosah ruky. A kompetentní v tom žiadne nebezpečenstvo nevidia. Pred 17 rokmi v Chrasti nad Hornádom plánovali postaviť dom smútku. Kvôli jeho výstavbe bolo nutné zahustiť trafostanicu a postaviť stĺpy vedenia vysokého napätia. Vtedajší starosta obce, ktorá bola investorom, pripravil potrebné žiadosti, projektant spracoval projektovú dokumentáciu a úradníci vydali stavebné povolenie. Urobili tak bez ohľadu na to, že v ochrannom 10-metrovom pásme stála budova miestnej základnej školy a súkromný pozemok rodiny. Starosta už nežije a tak odpoveď na otázku, prečo vydával súkromný pozemok za obecný, už nezistíme. Na starostovskej stoličke dnes sedí jeho syn a ten chuť na rozhovor veľmi nemal. Sme boli dohodnutí, že dnes urobíme rozhovor, že budete reagovať na tie otázky. Do telefónu som hovoril, že nemám veľmi k čomu sa tam vyjadrovať, lebo a potom som čítal tie otázky, ako tam naozaj nie je veľmi k čomu. Čiže vy to vôbec ako nevnímate ako problém? No z našej strany isto nie. Dokumenty z archívu, ostal prekvapený, no reagovať odmietol. Bývalý starosta prezentuje tento pozemok 974-1. Majiteľ parcely obecný úrad Chrasti nad Hornádom. Nebola to pravda, ani to pravda nie je, proste je to súkromný pozemok. Si myslím, že to je dosť nekorektné, že by som sa ja k tomuto vyjadroval, keďže jednak je to môj otec a jednak je nebohý. Transformátor, ale niekoľko metrov od vchodu do budovy školy. Je reálne jasné a viditeľné, že tento transformátor je v bezprostrednej blízkosti tejto základnej školy. Vyzerá to skôr až tak, že to zasahuje do areálu tejto školy. No, z iného pohľadu to vyzerá zase trošku ináč, ale myslím si, že je to veľmi blízko. Hrozivo to vyzerá aj preto, lebo nie je tam žiadne oplotenie. Sa dá povedať, že je to hrozba, je to riziko pre všetkých žiakov tejto školy. Pokúsili sme sa získať názor aj od riaditeľky školy. Dostali sme sa ale len pred vchod do budovy, bez šance sa na čokoľvek spýtať. Škola sa odmieta vyjadrovať k tomu. K čomu? No, k tomu problému. Nemá k tomu čo povedať, jednoducho. K tomu je problém. K tomu transformátoru. Asi nemá záujem o publicitu. Podľa vyjadrenia riaditeľky školy, ktoré tu mám písomne, ktorá tam pôsobí 14 rokov, sa vyjadrila, že doposiaľ takáto situácia, aby žiaci boli nedisciplinovaní, aby liezli na transformátor, alebo boli nejaké iné problémy, z ktorých by mohli vzniknúť nejaké školské úrazy, neboli. Podobné je aj stanovisko starostu obce, ktorá je zriaďovateľom školy. Citujem: fakt, že sa v danej lokalite žiaden úraz nestal, svedčí o dostatočnej bezpečnosti danej stavby a uvedomelosti našich žiakov. Dokonca aj ja mám chlapca, ktorý tam chodí do školky. A nemáte strach? No nemám. Keby som mal, tak asi tiež by som volal televíziu. Tak by som to už dávno ako oplotil, dajme tomu, ne? Naozaj nemáte strach, že akože z detskej nezbednosti proste vylezie na ten transformátor a sa niečo stane? Veď tam je naozaj reálne nebezpečenstvo. Proste tie deti sú malé deti, ako tam sú akurát cedulky výstražné. Pre tie deti je to... Ako poviem vám, vyzerá to, keď sa pozriete na ten transformátor, vyzerá to presne jak rebrík, čo pre deti priam ideálne na lezenie. Hej? Naozaj ten strach nemá. Prekvapuje ma stanovisko pána starostu k danej problematike, pretože je toto technické zariadenie veľmi blízko školy, kde sú žiaci, ktorí môžu z rôznych príčin si vymyslieť, že vystúpia na to elektrické zariadenie. Každé priblíženie sa ku nejakému elektroenergetickému zariadeniu alebo vylezenie na stĺp vysokého, nízkeho alebo veľmi vysokého napätia, pravda, že ohrozuje život. Už tieto tu rozvody káblov už idú z transformátora do samotného vzdušného vedenia. Už toto je nebezpečné. A tu sa vidíte, že veľmi ľahko dá dostať. A tu náhodou môžu byť už otvorené izolácie, ktoré sú už na samotné pripojenie a to je veľmi nebezpečné. Napriek tomu obec ani škola doteraz nekontaktovali energetikov a neurobili žiadne preventívne opatrenia. Keď nikto nedá 15 rokov žiadny podnet, žiadne, absolútne žiadny, tak vy sa čudujete, že my sme to ako z vlastnej iniciatívy tak akože neriešili? V záujme všetkých tých dotknutých troch subjektov, VSE, škola a obec ako zriaďovateľ školy, odporúčal by som určite ten objekt nejakým spôsobom zabezpečiť, aby sa tam deti fyzicky nevedeli dostať, lebo deti sú nesmierne vynaliezavé a samozrejme láka ich takéto niečo. Najjednoduchšou možnosťou je oplotenie transformátora, no existuje aj druhé, hoci komplikovanejšie a drahšie riešenie. V prípade, že sa jedná o vec, ktorá je spojená s verejným záujmom, to znamená škola, nemocnica alebo nejaké iné zariadenia, ktoré sú naozaj vo verejnom záujme, tak vtedy Východoslovenská
Energetika alebo Východoslovenská distribučná by vedela urobiť preložku vo vlastnej réžii. Šanca na preložku teda existuje, len vedenie školy a starosta obce musia konečne začať konať a komunikovať s energetikmi. Podnet od nás dostali. A ešte bodka na záver. Dom smútku, kvôli výstavbe ktorého bolo vedenie vysokého napätia a transformátor v roku 1995 postavené, v Chrasti nad Hornádom dodnes nestojí.